která leta. Co v překladě znamená? No jasné, dnes lacné, ale zajtra za zdrahé. Na to Hornbach odpovedá. Ruku na to. Žiadne akčné ceny. Lacné je to vždy. Zo širokého výberu teraz napríklad vysokobiela interiérová farba Promux Arctic odolná voči vode a hotelu. 15 plus 3 kg naviac len za 20,89 €. Hornbach, s nami to zvládnete. Zanešíte biliard, stolný futbal, šípky, automat, italianská pizza a hlavně drinky za najnižšie ceny v meste. Diskotéka Barakuda nie je nikdy nuda, neveríš? Tak si klikni a uvidíš.